Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Jedenkrát. Dvojka je číslo. Tu keby som chcel podvádzať, tak Duolingo uznáva preklepy. Tak keby som dal nejaké iné číslo, miesto dvojky by bola chyba iba na jednom mieste, tak by mi to pravdepodobne Duolingo uznalo, to Duolingo, ten Duolingo. Vidíme, že to považujú aj iba za preklep. Takto by som mohol podvádzať, ale kvôli čomu by som to robil. Takže dvojka je číslo. Pokračujeme. 4 krát. Dört. Kere. İki elma yeterli. Dve jablka sú dosť. Štyri pomaranče. Dört. Portakal. Podstatné mená v jednotnom čísle po číslovkách. V turečtine. 3 krát 5. Beš je 5. 3 kere beš. To je istá, všetko si napíšem sám. Tam všetko malým. Ič. 3 krát 5. Kde sú čísla? Sajlar. Sají číslo, sajla čísla, nerde. Beš bila je tarde. Beš, 5, piv, stačí. 5 piv je dos. Dort portakal. 4 pomaranče. Sayılar nerede? Kde sú čísla? İki bir say. İki bir. A dvojka. Je číslo. Nejaké číslo. Teraz to číslo bolo saj. Perfektne.